No, ako môžete vidieť, naozaj som sa chystala dneska do Nových Zámkov ešte ráno. Takže preto som namalovaná. Potom som nemala už silu sa odmalovať, takže som išla spať s paralenom a vypotila som 3 paplony. Teraz mi je trochu lepšie, ale stále ma začala zase boleť hlava. No ale iné som chcela. Keď som dala tú storku predošlu s tým testom, tak za behom 2 minút mi prišla každá druhá správa od vás, že ste si mysleli, že to je tehotenský test a nie COVID test. Tak teraz mi prosím vás vysvetlite, prečo vy by ste boli najradšej, kebyže to je tehotenský test. To vás strašne zaujíma. Vážne. Ola, všetkých pozdravujem. No, pýtate sa ma v správach, že ako mi je dneska. No, mám extrémnu nádchu. Dneska došla nádcha. Zimnica sa stratila zatiaľ, tak super. Teplotu asi už tiež nemám, ale mám za to strašnú nádchu. Furt smrkám. Kašel. Takže zatiaľ sme na tom takto. Držte palce, nech ma to prejde čo najskôr.